What is love? Baby, don't hurt me no more. Nie, ešte nepoď. Dávaj. Takže moje meno je inžinier. Takže moje meno je inžinier. Čože? Mám elektronku, mladý. Ja mám elektronku. Choď, takže. Toto je výkvet modernej techniky, kurva. Černo-biela elektronka. To máte doma také kurva, že moderné televízory, černo-biele, hej, všetci vieme. To chcete podraždať, chalani? Linearizovaný prebieh. Daj to sem! Takže, linearizovaný prebieh, od opiče. Nečíte sa, nečíte sa. To mi vrát. Linearizovaný... To mi vrát. Linearizovaný prebieh. Daj mi to, ty kokot. Moderná technológia, černo-biele televízory, hej. To táto elektronka, kurva chalani, to mimozemská technológia. Počkaj, približím si to. To mimozemská technológia, chalani. Mimozemská technológia. Moja kudla v zábudka. Pozrite sa na to. To je mimozemská technológia, chalani. Mimozemská technológia. A pozrite sa teraz na tú výmožnosť, hej. Tým, že to má linearizovaný prebeh. Po piči. A dívajte sa. Hej. Čekujte to, hej. Teraz. To je v piči, čo chalani? Originál. Chalani, to je elektronka jak vyšitá. Ďakujem za pozornosť. Moje meno je inžinier.